diskrétnosť, profesionalita, pružnosť a rýchlosť pri riešení situácií. Kasperos Security Agency. Pracujú vždy rýchlo, efektívne a systematicky. Zabezpečujeme ochranu domov, bytov, chát, garáží, obchodov a komerčných objektov. Zaisťujeme tiež komplexné služby v oblasti komerčnej bezpečnosti. Fyzická ochrana objektov, pult centralizovanej ochrany, špeciálne bezpečnostné služby, ochrana športových a spoločenských akcií. Kasperos Security Agency. Vaša bezpečnosť je našou prioritou.